the Lord of sea and sky. I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make the darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. I, the Lord of snow and rain, I have borne my people's pain. I have wept for love of them. They turn away. I will break their hearts of stone. Give them hearts for love alone. I will speak my words to them. Who shall I stand? Here I
Gospodia sa vôbec nerozpráva. Dokedy taký ticho nebude, čo ja potrebujem poslúžiť svetu omšu nezačiť. Dieky moje, ste unavení? Tak sa postavte. Postavte sa. Aj vy. Svetu omšu máme začať postajačiť. A keď sú tu malé detičky, ktorí by rozplakali alebo rozprávali by, pekne pred kostolom majú na to možnosť, drahí rodičia, aby nevyrušali tú slávnosť. Ďakujem dobre. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkým. Bratia a sestry, uznajme svoju hriešnosť, aby sa mohli s čistým srdcom sláviť sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúceho i vás, že som veľa zgrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu i Pánu, všetkých anjelov svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen.
Čítanie zo skutkov apoštolov. V tých dňoch stal Peter uprostred bratov. Bolo tam zhromaždených asi 120 ľudí a povedal: bratia, muselo sa splniť písmo, kde predpovedal Duch Svätý ústami Dávida o Judášovi, ktorý bol vodcom tých, čo zajali Ježiša, patril do nášho počtu a dostal podiel na tej istej službe, lebo v knihe Žalmov je napísané: jeho úrad nech prevezme im. Treba teda, aby sa z týchto mužov, čo boli s nami celý čas, keď medzi nami žil Pán Ježiš, počnúť Janovým Kristom až do dňa, keď bol od nás vstatý, aby sa jeden z nich stal s nami, svedkom jeho z mŕtvych vstania. A tak postavili dvoch: Jozefa, ktorý sa volal Barsabáš, s príjmením Justus, a Mateja, a modlili sa: Pane, Ty poznáš srdcia všetkých ľudí. Ukáž, ktorého z týchto dvoch si vyvolil, aby zaujal miesto v tejto službe a apoštoláte, ktorým sa Judáš spreneveril, aby odišiel na svoje miesto. Potom im dali losy a los padol na Mateja. I pripočítali ho k 11 apoštolom. Počuli sme Božie slovo. Stále svieti, obnov nás svoj
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, keď nás Boh tak miluje, aj my sme povinní milovať jeden druhého. Boha nikto nikdy nevidel, ale keď sa milujeme navzájom, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás je dokonalá. A že ostávame v ňom a on v nás. Poznávame podľa toho, že nám dal zo svojho ducha. A my sme videli a svedčíme, že Otec poslal Syna za Spasiteľa sveta. Kto vyzná, Ježiš je Boží syn, ostáva v ňom Boh. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš dvihol oči k nebu a modlil sa. Svätý Otče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si Ty dal mne, aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v Tvojom mene, ktoré si mi dal. Ochránil som ich a nikto z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k Tebe a toto hovorím na svete, aby mali v sebe moju radosť a obnovu. Dal som im Tvoje slovo a svet ich nenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich uchránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich pravdou, Tvoje slovo je pravda. Ako si Ty mňa poslal na svet, a ja som ich poslal na svet, a pre nich si ja. Ja sám posvetujem, aby boli aj oni posvetení v pravde. Počuli sme slovo Pána. Chvála Tebe, Kriste. Slova svätého Evanjelia z dňu našej previnenia. Milé prvoprijímajúce deti, drahí v Kristu. Keď vás vidím, ste veľmi slávnostne vyobliekaní. Bolo by dobré, keby každú nedeľu bolo prvé sväté prijímanie. Tak bol by toľko ľudí v kostole každú nedeľu. No ale teraz už aj vidím dopredu, že niektorí o týždeň zase sem neprídu. Síce bude jeden z najväčších z tých troch sviatkov v Turice, zostanie Ducha Svätého. Sú tri veľmi veľké sviatky. Vianoce, Veľká noc a Turice. A uvidím, či prídete. A niektorí z vás mohol by pýtať, prečo musíme ísť do kostola. A najmä, prečo deti? Keď oni vlastne z toho nič nerozumejú. Najmä, keď sú menší. Počul som o jednej matke, mladá matka, mala trojročného synčeka a mladá matka vždy toho trojročného synčeka
spolu teda išli do kostola každú nedeľu na svätú omšu. A tak sa rozprávali potom susedkou a susedka taká mladá ako ona, jej to vyčítava, trošku posmiešne povie, že na čo zoberieš to trojročného synčeka do kostola, však on z toho nič nerozumie. Ona nevie o tom, čo sa tam robí, čo sa tam deje. A tá matka odpovedala takto. Máš pravdu. Môj syn z toho nič asi nerozumie. Nevie, čo sa tam robí. Ale ten, ktorý tam býva, ktorý je tam, ten vie o mojom synovi. Pekne odpovedala. Keď aj vlastne deti ešte nerozumejú všetko z našej viery. Ale ten, ktorý nás čaká všetkých, najmä na veľké sviatky, na nedeľu, ten vie o našich deťoch. A čo by ste chceli v tomto živote, len to, aby Pán Boh vedel o nich. Vy viete o nich, poznáte ich. Ale úprimne vám poviem, že to má. Vychovávajte svoje deti, všetko robíte, aby oni naozaj dobré, mali dobrú výchovu a vyrastli a stali sa z nich dobrí chlapov a dievčat. Ale to je málo, keď vy budete len vychovávať. Staré porekadlo hovorí, že kto vychováva, tak Boh vychováva deti. S Bohom tam, keď spojíte vašu výchovu, vašu lásku s Pánom Bohom, s pomocou Božou dokážete to, čo chcete, o čo sa snívate. Ale bez Boha ďaleko nejdete. Len to som chcel. Pekne chodiť do kostola, každú nedeľu, na sviatky, pristupovať sviatostiam, no bolo by to veľmi smutné, keby to pre vás, deti, bolo prvé sväté prijímanie aj posledné v živote. Preto sa to hovorí, že prvé sväté prijímanie. A potom má to byť každý rok aspoň raz. To je menej, najmenej, okolo Veľkej noci. To je predpis. Pre každého katolíka. Aspoň raz sa vyspovedať a prijať Božie telo. No a to je málo. Takže poznať Boha, milovať Pána Boha a vyznať Pána Boha vo svete, vo svojom živote. Inak to nič nebude znamenať. To je vonkajšia slávnosť, keď nenecháte vy, drahí rodičia, vyrastúť tú vieru silnú pre celý život. Tak, deti, dúfam, že prídete aj o týždeň, aj potom. Veď nezabudnite na to, že ten, ktorý tu je teraz s nami, ktorý nás čakal a čaká vždy, bude vedieť o vás. A to bude najlepšie v vašom živote. Keď Boh vie o nás všetkých. No a teraz, milí deti, postavte sa pekne. Ste všetci pokrstení. Pri krste stali ste sa Božími deťmi a dcérami. Tak teraz poďme, pani katekétka, aby zapálili sviečky. Pozor dávajte na to, najmä vy dievčatá, ktorí tam máte krásne šaty, aby nesporeli tie šaty náhodou. Tak. Dotedy počkáme všetci v tichosti, lebo viete, čo sa stalo?
Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktoré ste boli pokrstené a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovujte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojimi ústami a svojim srdcom pred svojimi rodičmi a krstnými rodičmi a pred celou párskou rodinou a sľubíte, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Pýtam sa vás, zriekajte sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekajte sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekajte sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte v Boha Otca Všemovúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý je stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých a odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Chcete sa bližšie primknúť Pánu Ježišovi a vernému slúžiť katolíckej cirkvi? Chcete sa zbožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. No tak ste vyznali krásne krstné sľuby. Teraz hasnite si jej sviečky. Naraz. Tak. Ale prosím vás, také nezobierme ich teraz, tak sa dostalo. Lebo bude to Zákon lásky a jednoty všetkých svojich veriacich. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Naplň duchom sily a múdrosti všetkých biskupov a kňazov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Osvieť svetlom svojho ducha všetkých, čo sa usilujú o dobro a pozvihnutie človeka. Prosíme ťa, vyslíš nás. Naplň Ducha Svätého všetky synody a všetkých svätých opustených. Prosíme ťa, vyslíš nás. Vyzbroj silou svojho ducha všetkých, čo musia prinášať obete pre lásku a oddanosť Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Spravuj naše pánske spoločenstvo a obdaruj nás duchom pravej nábožnosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosím ťa za všetkých našich pedagógov, aby sme v láske vychovávali a vzdelávali naše deti. Prosíme ťa. Pane, došli svojho ducha a vyslíš naše prosby. Daj nech spoločná viera a vzájomná láska spája tých, ktorí posvetil jeden krst, skrze Krista nášho Pána. Amen.
bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta vrátila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, Pán, príjmi naše modlitby a obetné dary, a daj nás posvetná služba, ktorú nábožne slávime, konáme, priviedla do nebeskej blaženosti, skrze Krista, nášho Pána. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova stáhl taký a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci.
lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamäť. Tajemstvo viery. Lebo Ty žiješ a kráľuješ
na veky vekov. Pokoj Pánu, nech je vždy s vami. Dajme si znak pokoja.
prosím vás, pekne, tak ťažko je dospelým pochopiť, že sa nerozpráva. Nepokazte tým deťom tento krásny sviatok a zážitok, keď pristupujú akurát Pánu Ježišovi a vy sa debatujete medzi sebou. O to som sa bál.
A ja som tebe. Pomáhaj mi, aby som sa vždy viac a viac podobal tebe. Aby som ťa vždy viac a viac miloval a pre teba, aby som miloval všetkých svojich blížnych a dobre robiť každému. Daj, aby som veľmi miloval tvoju a moju nebeskú Matku Máriu a zachovaj ma vo svojej láske a milosti. Požehnaj ma a požehnaj aj mojich rodičov i všetkých mojich drahých. Amen. Teraz zaspievame, či si veľký a či malý. Modlíme sa. Pane, prijali sme sviatostný program a pokorne prosíme, aby obeta, ktorú nám tvoj syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, rozmnožila náš lásku k tebe a večnému, skrze Krista nášho Pána. Poznávame vám, drahí v Kristu, že najbližšia slovenská svätá omša bude o týždeň na sviatok zoslania Ducha Svätého, ako to býva okolo 10. Teda okolo 10. o týždeň. Dúfam, že tie deti sa trafia ešte sem. Dobre? No a teraz príjmite požehnanie a nech vás všemohúci Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ideme Božo. Bohu vediaká. Pretože prostredníctvom vás mohol ste nás pripravili a ďakujeme. Vieme, že cesta kráčania s Ježišom ešte len začína. Preto ďakujeme Pánu Bohu aj za to, že nám budete
Keby takto bolo deti, tak bol by som rád, že naozaj ste svatí, čistí. Pán Ježiš vás veľmi miluje. O nič vás neprosím od vás. O nič vás neprosím divný od vás. Dobre? Len je. Dnes, keď už chcete ísť večer spať, spomnite na mňa a jeden zdravá Mária spomnite. Dobre? Nezabudni? Jeden zdravá Mária za mňa sa duchovného otca vášho. Matka Božia nám vždy pomôže. Vede mesiac máj, dneska aj nedeľa Matiek, takže ďakujem aj rodičom a všetkým, ktorí teda snažili sa tie deti tak ako, nie je to ľahká vec, ale musí to pokračovať potom ďalej. Inak, ako som povedal, tak to len slávnosť, ale musí pokračovať život kresťanský. Dobre, ďakujem vám všetkým, všetko najlepšie vám prajem a už Boh vás chráni nás všetkých, aj vás, drahí deti, aj vašich rodičov, príbuzných, pochválených. Amen. Do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair.